Máte gule? My áno. A keď nie, treba si ich nachystať. Vianoce sú za rohom. Ukážem, ako si vianočne vyzdobiť mobilný dom Emiko. Videl som 3 časti seriálu Yellowstone. Takže ma to trochu zobralo. A to je celkom v pohode, pretože minule som tu behal mesiac v bielom plášti, pretože som pozeral Chirurgovia. Takže osobne by som začal zdobiť obývačku. Obývačka Emika. Tu bude gauč, tu bude telka, čiže niekde tu nad televízor by som si zavesil jedné ozdoby. Pokračoval by som určite do spálne. V mieste, kde bude manželská posteľ, by som si dal veľké ozdoby cez celú stenu. Východ zo spálne na terasu by som určite vyzdobil takisto osvetlením a vianočnými guľami. A hlavne nezabudnime na kuchyňu. Kuchynská linka je najdôležitejšia na vianočnú výzdobu. By som určite dal vianočný krak. Rangerský záchod je ako šitý na to, aby bol vyzdobený vianočnými guľami. Za nami je sprchový kút, miesto pre práčku. A keď máte doma malé svište, alebo deti, každý to volá inak, tak je tu ešte detská izba. Na izby dáte detský stolík alebo posteľ, vždycky sa to dá krásne vyzdobiť. Celá táto stavba má 50 m2 a môžete si ju zdobiť, ako uznáte za vhodné. Dôležité však je vždy sa poradiť s manželkou. A keď manželku nemáte,